predstavte si, ma získal tým, že pozerajú na veci inak. Dokonca oni aj vytvárajú nový trh. Podarilo sa nám zrealizovať pilotný ročník Startup Connect program v spolupráci s Americkou obchodnou komorou a Slovenskou obchodnou a priemyselnou komorou. Jedna z najťažších vecí bola naozaj vybrať toho najlepšieho. Tá konkurencia je vysoká, tá kvalita bola vynikajúca naozaj, každý prišiel s nejakým iným nápadom. V hodnotiacich tímoch sa vystradalo viac ako 30 odborníkov, ktorí poskytli feedback a taktiež nechybal ani networking. Prezentovať pred 6 rôznymi porotami nám umožnilo naozaj získať v prvom rade potenciálnych nových partnerov, takisto investorov alebo aj zákazníkov. A to naozaj len kvôli tomu, že sme mali vlastne 6 rôznych porôd, pred ktorými sme prezentovali. Gratulujeme! Veľký potlesk! V dnešnom finále to nekončí, ale naopak začína a určite prídeme s novou a lepšou verziou Startup Connect programu. Super, pripravený. Jasné.